Sociálna poisťovňa nie je len inštitúciou, ktorá vypláca dôchodky, ale je aj veľmi dôležitou súčasťou misie zdravie. Naši posudkoví lekári zodpovedajú takmer za 2 miliardy eur vynaložených prostriedkov z verejných zdrojov na PN-ky a invalidné dôchodky. Takmer 700 000 PN-iek a viac ako 200 000 invalidných dôchodkov ročne viaže veľké množstvo zdravotných výkonov a teda aj nákladov zdravotných poisťovní. V súčasnosti sa naši klienti, ktorí potrebujú posúdiť zdravotný stav, stretávajú s dlhou a komplikovanou cestou posudzovania svojho zdravotného stavu. Duplicitné vyšetrenia, zbytočné administratívne náležitosti, nedostatok informácií sú len niektorými z problémov, ktorými musia čeliť. A ako by to malo dobre fungovať? Predstavte si, že požiadate o posúdenie zdravotného stavu a posudkový lekár má o vašom zdravotnom stave aktuálne a presné informácie. Elektronicky a automaticky. Nemusíte prenášať svoju papierovú dokumentáciu a báť sa, že sa vám vaše zdravotné záznamy niekde stratia. Kľúčové pre dosiahnutie tejto vízie je naplňanie elektronickej zdravotnej knižky občana a zdieľanie dát. Úspech misie zdravie závisí od spolupráce všetkých zainteresovaných. Sociálnej poisťovne, zdravotných poisťovní, Ministerstva zdravotníctva, Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ako aj lekárov a nemocníc. Spolu môžeme zefektívniť systém, ktorý bude naozaj službou našim občanom.